Dobrý deň, vítajte v 24 podcaste. Moje meno je Mária Elvediová a mojim dnešným hostom je človek, ktorého ste za posledné dva roky videli v televízii a v správach hadam každý deň. Zuzana Eliášova. Zuzka, vítaj. Ďakujem pekne, ahoj, pekný deň. Zuzku poznáme ako hovorkyňu ministerstva zdravotníctva najmä, ale teda, ak by sme mali dnes začať, tak to bude jednoznačne tým, že odchádzaš zo zdravotníctva. A teraz mi povedz, Prečo takéto rozhodnutie? Bolo to pre mňa veľké rozhodnutie, lebo naozaj to zdravotníctvo bola taká moja, mne je to klíše, skutočne taká srdcová záležitosť. Bola to skutočne taká súčasť mňa, prírodzená súčasť mňa. Ja som tým zdravotníctvom žila. Ešte aj počas novinárskych čias spoločne sme ešte aj v minulosti naozaj naháňali viacerých ministrov zdravotníctva, pýtali sa za občanov veci, ktoré nás zaujímali a chceli sme sprostredkovať informácie. A rozhodla som sa rýchlo, lebo myslím si, že veľké rozhodnutia v živote, považujem toto, túto zmenu, ktorá za chvíľčku u mňa príde, za jedno z prelomových rozhodnutí vo svojom živote. A myslím si, že keď človek pristupuje k vážnym rozhodnutiam, ktoré trošku zmenia smerovanie svojho života, tak nesmie dlho otáľať. Musí dať trošku aj na vnútorný pocit a keď cíti, že tá zmena by mohla byť fajn, hoci ide do úplne nového prostredia, do úplne novej oblasti tak musí počúvať trošku aj ten vnútorný hlas. A ten vnútorný hlas mi povedal, že to môže byť fajn a že sa nemám bať. No ale to je úplne iné prostredie. Teraz si lekárov a sestry vymenila za policajtov a hasičov. Už to nie je tajné. Už včera vyšli nejaké prvé informácie o tom, kam ideš, čiže odchádzaš na ministerstvo vnútra ano. k Romanovi Mikulcovi. Ano. Prosím ťa, toto ako funguje, že prídu si ministri za sebou na vládu a teraz sa povie mi tak prosím ťa, Vlado, daj mi svoju hovorkyňu, alebo ako to funguje? Tak to nejak to bolo, <laughs> ale vysvetlím komplexne. Skutočne to rozhodnutie bolo u mňa veľmi rýchle, pretože sú to obidva rezorty, tak rezort zdravotníctva, ako aj rezort vnútra, ktoré sú veľmi vážne a aj nesmierne potrebné aj na procesy pre občanov, preto predlžovanie nejakých časových úsekov by bolo kontraproduktívne pre obe strany. Bola som oslovená minulý týždeň v útorok. Minulý týždeň v útorok som sa v priebehu hodiny aj rozhodla pre túto zmenu a spolu s pánom ministrom vnútra, pánom Mikulcom, sme oznámili túto zmenu môjmu ešte stále súčasnému šéfovi, pánovi Lengvarskému, po rokovaní vlády na druhý deň v stredu. Čiže takýmto spôsobom sa to následne odohralo. Zároveň tým, že skutočne to zdravotníctvo mám úprimne rada, naozaj všetkým lekárom, sestram, ďalším zdravotníckým pracovníkom, držím veľmi palca aj naďalej. Aj tú prácu som robila, pretože chcem, aby zdravotníctvo na Slovensku sa postupne zlepšovalo. Ešte ako novinárka som sa venovala zdravotníctvu v televízii inej a videla som, ktoré sú možno nedostatky, aké sú boláčky sektora a podobne. A bolo pre mňa cťou pracovať na rezorte zdravotníctva a svojou prácou prispievať k tomu, aby sme tie veci postupne zlepšovali. Preto, preto všetkým veľmi pekne takto. Ja chcem ešte poďakovať na úvod a neodchádzam s tým, že by som zabuchla dvere a už by ma to nezaujímalo. Nie je to tak. A z tejto práce odchádzam naozaj tak, že tým ľuďom budem naďalej veľmi držať palce, budem zďalky sledovať všetky tie kroky, ktoré sa v rezorte dejú a budem mi záležať na tom, aby to fungovalo. Zároveň by som ešte chcela povedať, že s pánom ministrom Langvarským sme mali absolútne korektný, profesionálny aj ľudský vzťah. Preto aj vlastne tento prestup, táto zmena prebehla uh, plynule, prebehla uh, absolútne korektne a držíme si palce naďalej. O Romanovi Mikulcovi sa hovorí, že sa s ním dosť komplikovane pracuje. Určite si tieto chýry a fámy nejakým spôsobom zaevidovala. Čiže nemáš strach, možno aj v tom kontexte toho, čo sa teraz deje. Je tam taký koaličný šum okolo toho, že teoreticky by sa ho mohli aj zbaviť v koalícii. Nebojíš sa trošku, že by to mohlo byť také elektrické kreslo teraz pre teba? Nebojím sa. V živote som sa naučila posudzovať ľudí podľa toho, a aké mám s skúsenosti. Nie podľa rečí a nejakých, nazvime chodbových klebiet o nejakej osobe. Musím povedať, že pána ministra Mikulca som aj počas svojho pôsobenia na Ministerstve zdravotníctva ako hovorkyňa, keď sme sa pracovne stretávali, či už na nejakých pracovných výjazdoch, ktoré boli napríklad kombinované s rezortom vnútra, alebo aj počas rokovania vlády, vnímala ako slušného profesionála a zároveň aj ten kontakt, ktorý máme v posledných dňoch, musím povedať, že je absolútne profesionálny, korektný, a teším sa na spoluprácu s ním. Poďme teraz k tým posledným dvom rokom. Ako si ich, prosím ťa, prežila? Nonstop v televízii, nonstop v práci. Mala si vôbec deň voľna? No takto. Posledné dva roky pandémie boli nesmierne náročné. Začnem ako keby od úvodu spred tých dvoch rokov. Keď začínala pandémia, asi sme si nikto nevedeli predstaviť, čo, čo, nám to všetko prinesie. Keď sa vírus objavil v Číne, vo Vúchane, tak sme to ešte všetci brali ako nejakú abstraktnú tému. Myslím si, že aj verejnosť na Slovensku, ale takisto aj ľudia, ktorí pracovali v zdravotníctve alebo vo vrcholovej politike, ktorí sú zodpovední za rozhodnutia, si určite nepredstavovali, čo to do našej krajiny a do celého sveta prinesie. To preruším. Pamätáš si, my sme spolu robili prasaciu chrípku, ktorý bol ministrom Richard Ráši. Myslela si, lebo ja som si to myslela, že to bude niečo podobné ako prasacia chrípka, že síce okolo toho bude možno nejak trošku viac rečí, ale že v skutočnosti to proste prejde hladko. Mala si aj ten pocit, že takto sa to vyvrbí nakoniec? Určite som mala po pocit a určite som nečakala, čo tie dva roky v súvislosti s pandémiou prinesú. Pred predpokladala som, že to bude o mnoho jednoduchšie, nazvem to tak. Ale teda vrátim sa k tomu, k tej pandémii. Na úvod, ako sme začali na nej pracovať, tak, tak sme nastavovali postupne procesy a nikto si ale v tej chvíli asi nevedel predstaviť, že ten vírus sa naozaj tak hlboko dostane do spoločnosti a ovplyvní životy všetkých nás. Čo sa týka posledných dvoch rokov, tak musím povedať, že skutočne prežiť tieto dva roky tak, aby sme, aby sme to všetko zvládli, ako sme to zvládli by asi nezvládol každý. Ja som preto veľmi rada, že som túto do, do skúškov života prešla. A Ako sa hovorí, čo ťa nezabije, to ťa posilní, pretože ma hnalo vpred aj v ťažkých chvíľach. Určite boli aj fázy, kedy človek bol tak povediať na kolenách a, a naozaj tie síly dochádzali. Ale čo hnalo vpred, tak bolo primárne to, že naozaj v našej krajine ľudia reálne zomierali. To nebola vymyslená pandémia, to nebol to, nebol, uh, niečo, to nebolo niečo abstraktné, čo by sa ľudí by to nedotýkalo. Aj teraz, keď o tom trošku hovorím, tak ospravedlňujem sa, ale trošku mám z toho slzy v očiach, lebo naozaj uh, my sme chodili aj po tých nemocniciach. A vidieť tých lekárov, sestri a proste všetkých tých zdravotníkov, ako naozaj urputne pracovali a nemali ani deň voľna, tak v podstate oproti tomu tam moja práca, to informovanie bolo nič. Hej? Čiže skutočne naozaj um, Naozaj, keď som videla tých ľudí, že, že ako to oni zvládajú, tak som si aj povedala vtedy, že keď mi bolo ťažko a proste keď som naozaj v niektorých chvíľách nevládala. A do toho ešte samozrejme boli aj rôzne, nazvem to politické, politické prestrelky v tom zmysle, že robiť si politické PR na pandémii, tak som si povedala, že, že ja to nemôžem zdať počas tej pandémie. A my z novinári sme sa častokrát stretávali s tým, že sme bojovali s hoaxami. Predpokladám, že ty ako tvár všetkých tých negatívnych informácií o tom, čo všetko sa zakáže, aké budú nariadenia, kam všade nemôžeme ísť, čo všetko bude zavreté, že asi si sa nestretávala celkom alebo vo väčšine prípadov s pozitívnymi reakciami. Ako si to vnímala? Určite nie. Ja som samozrejme komunikovala aj s občanmi. Moja pevná linka na ministerstve zdravotníctva je zverejnená na webovej stránke, preto ľudia veľakrát telefonovali a keď som mala kapacitu a často zdvíhať, tak som s nimi samozrejme diskutovala. Tie opatrenia nevždy boli príjmané. Nazvem to s pochopením hneď, pretože sa aj veľmi rýchlo menili v čase. My sme museli reflektovať na aktuálnu situáciu. Ten vírus pokračoval a naozaj boli obdobia, kedy, kedy, kedy ľudia vo veľkom zomierali v našej krajine. A preto sme museli v reálnom čase veľmi rýchlo nastavovať niektoré kroky. A samozrejme, nebol vždy čas na to, aby sme to oznamovali v takom dostatočnom predstihu, aby sa vedeli napríklad niektoré jednotlivé inštitúcie nastaviť tak, aby komfortne si pripravili kroky, ktoré, ktoré boli pre nich v poriadku a adekvátne. Preto nevždy to bolo s pochopením, ale myslím si, že sme to zvládli a následne aj samozrejme za spolupráce napríklad samozprávnych krajov, obcí, miest, zamestnávateľov a podobne. Všetci už potom neskôr vnímali tú vážnosť tej situácie a spolupracovali bez toho, aby tam bol nejaký ten veľký tzv. hejt. Mm. Ale tí bežní ľudia, keď ťa stretávali, ako, ako ťa vnímali. Aj, aj sa ti odvážil niečo povedať, pretože ja si všímam to, že keď ten bežný človek vidí niekoho, koho on reálne pozná z tej televízie, že je pre neho ľahšie mu, tak povediac, vynadať, ako keby stretol kohokoľvek iného. Čiže, čiže stretla si ta sa s tým? Nadávali ti ľudia? Nie, nenadávali. A keď som sa osobne prišla do kontaktu s niekým, kto sa mi prihovoril, tak to boli pozitívne reakcie. Tí ľudia práve, že vnímali, že že sa snažíme im pomôcť a práve, že mi chodili, čo bolo veľmi milé, čo ma tiež tak pozbudzovalo, aj listy od bežných občanov, že veľmi držia palca, ďakujú za všetko, čo pre nich robíme, čiže boli to pozitívne reakcie. Len cez tú pevnú linku niekedy, keď niekto nasrdený volal, tak vtedy, lebo napríklad nemohol sa dovolať, poviem, nechcem teraz nejakú inštitúciu menovať, ale nemohol sa niekde dovolať, tak jednoducho volal, potom vygooglil si hovorkyňu ministerstva zdravotníctva, tak som si to potom všetko zlízla. Jasne, za NCZI si dostala všetko katky. Aj, hej. <laughs> hej. Ako to bolo možno v tvojom prípade, asi v každej rodine sa vyskytol človek, ktorý buď bol ako proti covidovi, alebo popieral existenciu tohto vírusu, mm -hmm. alebo bol teda v takej tej špirále tých hoaxov. A diskutovala si aj v rodine? Mali ste také prípady, že prišli za tebou a poradili nám, alebo ale to tak nie je. Mala si aj takéto skúsenosti? Nepodarilo sa mi presvedčiť, aby sa zaočkovala moja stará mama. Uh -huh. A to ma veľmi mrzí. Inak sme všetci, všetci zaočkovaní a všetci sme postupovali v zmysle všetkých pravidel. Babina ale samozrejme dodržiavala všetky pravidla. Tam bol skôr strach z jej strany a ešte z jedného člena rodiny, ktorý vlastne jej tieto informácie ako keby dával, že tam bol strach, ale to bol aj strach toho, z toho člena rodiny o ako keby jej život, lebo Babina má už 87 rokov a samozrejme k tomu sú pridružené iné zdravotné problémy, tak tam bol skôr strach o ňu, že či náhodou by to nemohlo spôsobiť nejakú komplikáciu. Čiže toto je jediný rozmer, Babína babina dodržiavala všetky pravidlá, všade chodila s respirátorom, nechodila do spoločnosti, do obchodu sme jej chodili nakupovať, alebo teda ostatní členovia rodiny. Čiže to ma mrzí, že babina není zaočkovaná. A niekto z tvojej rodiny zomrel na COVID? Nie, našťastie. A ako to vyzeralo z tvojho pohľadu? Možno zmenili by ste, keď sa spätne pozrieš na tú situáciu, zmenili by ste nejakým spôsobom tú komunikáciu možno? ako sa hovorí po boji, je každý generál. A práve teraz si nesiem tú skúsenosť pandémie aj na rezort vnútra, nakoľko tam máme aj udalosti v súvislosti s vojnou na Ukrajine. Čiže už som sa poučila z niektorých chýb aj z minulosti a verím, že aj vďaka tým skúsenostiam z pandémie tie veci v súvislosti s vojnou na Ukrajine dobre na rezorte vnútra nastavíme. A určite by sme teraz, keď sa na to spätne pozerám, samozrejme množstvo vecí by som urobila inak. Ale treba si uvedomiť, že v tom. V reálnom čase sa skutočne rozhodujete a riešite to najlepšie, ako viete, aj z dostupných informácií, aj v rámci spolupráce ostatných inštitúcií, zložiek, informácií od najvyšších predstaviteľov štátu a podobne. Čiže Myslím si, že v tej chvíli, v každej chvíli, kedy sme vlastne nastavali nejakým spôsobom komunikáciu, sme robili najlepšie to, čo sme vedeli v rámci situácie, ktorá v tom čase bola nastavená. A je niečo, čo by si úplne že Určite zmenila. To by som určite zmenila v rámci pandémie, uh -huh, v rámci tej komunikácie. Tak ak by sa podarilo mať v tom čase nastavené pravidlá skôr, tak určite v nejakom časovom väčšom predstihu informovať verejnosť o prijatých opatreniach, o ďalších krokoch a podobne. Určite toto, toto by som zmenila, ale hovorím naozaj tie veci sa vyvíjali veľmi rýchlo, tie rozhodnutia padali veľmi rýchlo, čiže sme robili najrýchlejšie, ako sme vedeli ten informačný tok na verejnosť. Ale dnes by som určite možno aj viac apelovala na to, aby sme mali tie informácie skôr. Uh -huh. uh, za celú pandémiu si vlastne vymenila aj rezortného šéfa, teda ano. ministra. Uh, ten prerod, alebo ten, to prejdenie od Mareka Krajčího k Vladimirovi Lengvarskému bol pre mnohých šok minimálne pre novinárov, ale predpokladám, že aj pre celú verejnosť, keďže Marek Krajčí mal tlačovky, ktoré boli schopné trvať aj hodinu a pol a Vladimír Lengvarský a, a na poslednej vláde sme to spolu aj zažili. On hodí bombu medzi novinárov a odíde. Čiže, čiže bol to šok pre teba zmeniť takto ministrov v tej komunikácii? Oni sú to, totiž úplne iní. Ja som zvyknutá pracovať s akýmkoľvek šefom, pokiaľ naozaj je tam tá dôvera, profesionalita a dá sa fungovať spolu a tak, tak nazvem to pracovná na chemie alebo musíte si aj rozumieť. Hej. Nebol to šok pre mňa. S pánom Langvarským sa mi robilo dobre, ale idem zase tak zo široka, hej? Uh, pán Krajči mal veľmi ťažkú situáciu, keď nastupoval. Mal svoje vízie, ktoré chcel presadiť v zdravotníctve. Mnohé tie vízie boli naozaj veľmi dobré. Uh, od začiatku však riešil pandémiu. Do toho samozrejme pandémia sa riešila na tej najvyššej úrovni, na, na úrovni aj vtedajšieho pána premiéra Matoviča, ktorý si zložil tým uh, krízový. Čiže jednoducho aj tie veci sa prelínali. Uh, potom následne sme prešli do, uh, do, ako keby už naozaj tých obrovských vln covidu a pán Krajči mal veľmi sťažnú situáciu. Čo môžem naozaj pozitívne vyzdvihnúť, bol veľký pedant. To znamená, aj tie tlačovky trvali preto tak dlho, že sme tam mali množstvo informácií, chceli sme informať komplexne verejnosť a podobne. Vždy sa ale musíte prispôsobiť aj povahovým črtám svojho šéfa. Čiže dovolím si povedať, že tá spolupráca s ním bola profesionálna. Naozaj v danom čase robil, dovolím si povedať, tiež najlepšie ako vedel. Len mal extrémne ťažkú situáciu. Preto hodnotiť ho z pohľadu, ako sa s ním robilo, alebo či bol dobrý, alebo nebol dobrý minister zdravotníctva, by bolo veľmi neferové, pretože zažil asi najťažšiu situáciu z pozície ministra zdravotníctva. Dovolím si povedať za posledné 10 ročia alebo storočie, pretože nikto takúto extrémnu pandémiu a ten nábeh takto nezažil. Viac menej do toho potom boli aj rôzne, čo sa situácia našťastie už upokojila, aj nazvem to tie politické prestrelky. Čiže ten Marek Krajčí mal naozaj veľmi ťažkú situáciu a musíte si uvedomiť, a ja sa vždy sa snažím aj tak ľudsky na to pozerať, že tiež ten človek má napríklad doma rodinu. Pán Krajčí je otec piatich detí, čiže jednoducho on potreboval sklbiť aj ten rodiny, aj pracovný život. Ďalej do toho Naozaj mal extrémne tlaky z pozície tej pandémie a, a preto aj keď som sa s ním učila, som mu povedala, že bolo mi cťou, pretože naozaj mal to extrémne náročné. Pán Lengvarsky, ako si povedala, tak je stručnejší na tlačových konferenciách, ale takisto tá spolupráca s ním bola výborná. Nemôžem tiež nič vytknúť, pretože sme si sadli ľudské profesionálne, nebolo naozaj žiadny problém. Pán Lengvarsky prebral tú štafetu už v pokojnejšom období, čiže naozaj on nezažil ten, to extrémne vypetie, čo mal pán Krajčí počas svojho ministrovania a podarilo sa nám presadiť napríklad aj prelomové reformy, reforma nemocníc, po ktorej sa tu naozaj veľmi dlhé roky volalo, a vďaka čomu môžeme čerpať peniaze z plánu obnovy a odolnosti. Čiže on už trošku okrem tých, tých, tej extrémnej pandemickej doby e, zažil pán Lengvarský už aj klasické ministrovanie, že vedel už pracovať aj na iných krokoch v oblasti zdravotníctva, legislatívnych, systémových a podobne. Musím ale povedať, že pán Lengvarsky e, vôbec nie je taký, aký na tlačovkách, veľmi stručný. Robili sme spolu množstvo rozhovorov. Ja som s ním robila tie veľké profilové rozhovory, či už pre printové médiá, alebo u vás v televízii. Jo, sme boli niekoľkokrát a on pekne obšírne rozpráva. Čiže, čiže, naozaj je to múdry človek, ktorý sa vyzna v problematike a vie aj pekne rozprávať. Vnímam tu jeho stručnosť na tých tlačových konferenciách, trošku možno šťastie časti ako obranný mechanizmus, lebo predsa len je to pre neho nová skúsenosť, také tie tlačové konferencie. Diváci naozaj nevidia to množstvo kamier a novinárov, ktorí stoja vlastne pred ním, pretože on je snímaný. Čiže vnímam tu jeho stručnosť na tlačovke ako taký skôr taký, že obranný mechanizmus. Ale zároveň, hoci krátko povie, ale jasne, nie? Áno, on hodí bombu, ako si minule hovorila a odchádza a potom sa teší, že nám tú bombu hodil vlastne hneď na úvod. Ale, ale on je taký menej emočný ako Mark Krajčí. Je to výhoda z tvojho pohľadu ako človeka, ktorý teda v tej komunikácii nonstop pracuje? Áno, sú, oni sú rozlišné povahy ale uh, hovorím, každý mal uh, svoje plusy, čiže uh, pán Lengvarsky je menej emočný typ, uh, ale Takisto aj pán Krajčí mal množstvo plusových, nazvem to, vlastností. A ktorý si nechal od teba viac poradiť? Pán Langvarsky. A. Áno. A, e, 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 ešte mám takú zásadnú otázku na teba. Ty si jedna z mála hovorky, ja neviem, ja si asi nepamätám ani žiadnu inú, ktorá by komunikovala za dve vlády na tom istom rezorte. Čiže ty si bola e, aj za... E, minulej vlády, aj. aj za tejto vlády. Aký bol ten prechod? Neobávala si sa možno trošku toho, že čo to urobí, že čo keď ťa teraz budeme nastrihávať do tých šotov aj pred tým vlády, že toto vláda povedala, neurobila, táto vláda to povedala, neurobila. Nebala si sa toho trošku? Neobávala som sa toho, lebo viac menej zdravotníctvo je odborný rezort, ale faktom je, že to, že som na rezorte v dvoch vládach bola, je unikátne. To myslím, že nikto v žiadnom rezorte nebol, žiadny hovorca. No, ja si nepamätám, a už to robíme. Ano, myslím, a, dosť dlho. vnímam to, vnímam to a ďakujem veľmi pekne za to, že tá dôvera mi bola daná ako ocenenie profesionality. Ešte mi napadlo, že ty si bola trikrát hovorkeňou roka. Áno. A prečo myslíš, že, že, ti toto ocenenie teda novinári dali? Že? čo sú tie tvoje kvality, ktoré ty myslíš, že to novinári ocenujú? Ja som, keď som pracovala ako novinárka, tak tá práca ma tiež veľmi bavila. A myslím si, že viem vnímať a rozumieť požiadavkám zo strany médií a nevnímam ich ako nazvem to niekoho, kto pardon za výraz, otravuje otázkami, ale vnímam to tak, že tí ľudia z médií sa pýtajú za občanov. A preto, keď sú aj nejaké problematické témy, tak myslím si, že každý problém sa vždy dá aj vysvetliť. Hej, netreba mať proste klapky na očiach, čiže vnímam to, že, že kolegovia z médií to ocenili ako, ako spoluprácu, ktorá bola korektná, ľudská, normálna. A to bolo asi aj za to. Ja to vnímam tak, že za mňa, teraz ti poviem tak osobnejšie, že moje pre mňa je najväčším tvojim bonusom to, že vieš rozprávať autonómne. To znamená, že na každú dodatočnú otázku nepotrebuješ zavolať ďalším trom šéfom, aby si si overila tú odpoveď a či nám tú odpoveď môžeš povedať. Čiže toto je podľa mňa veľmi dôležité v tomto našom rezorte, ktorý je nesmierne komplikovaný a vo veľa veciach je tak komplikovaný, že toho bežného človeka ani nezaujíma. Že nezaujíma ho, ako funguje DRG, Rozumiem. ako funguje cenotvorba alebo ako sa robí cenová lieková politika. Ano. Ale zaujíma ho, či dostane vlastne ošetrenie a či, či bude veľa doplácať. Ano. Hej, je to tak. Mhm. Čiže toto je ako môj príspevok k, k tvojemu k hovorcostvu. Čiže preto mi je, je celkom úto, že odchádzaš. Ale Poďme ešte trošku uh, úpl na, na ten úplný začiatok, že prečo si sa rozhodla vlastne odísť z nejakej mojej pozície ako zdravotníckej redaktorky vlastne na druhý breh. Že, že prečo to človek urobí, povedz mi. Myslíš na ministerstvo vnútra ah, zo zdravotníctva? Nie, myslím na zo, zo zdravotníctva a z novinárskej práce. Okay. Na ten PR breh. Uh, to bolo už, raz rozmýšľam, listujem, že koľko rokov dozadu to, toto rozhodnutie padlo, že prejsť z novinárskej časti pred desiatimi rokmi. Strašne rýchlo to letí. Ja som robila hovorkyňu istej komerčnej finančnej skupiny a, a vtedy a, asi to rozhodnutie padlo primárne aj z toho dôvodu, že ja som v tom čase bola už veľmi z tej uh, spravodajskej práce novinárky uh, Unavená. Mala som v tom čase 28 rokov a robila som v podstate novinárku od 19. po 3. po, pritom som študovala vysokú školu žurnalistiky a podobne, ale teda jednoducho pracovala som viac menej takmer tých 10 rokov v uh, spomínanej televízii. A, uh, spolu sme zažili, ty si vtedy, pani Mitiš, čakala bábätku, mám pocit, ale spolu sme Strike zažili štrajk lekárov, presne tak, pred tými desiatimi rokmi. A to boli vtedy viac menej také tri mesiace, ktoré som zažila tak, že sme, pamätáš si, to boli tlačovky o jednej v noci, hej, čiže my sme boli skutočne od 8 ráno do nejakej druhej v noci jednoducho ano. nasadení. A potom ešte ráno som chodila informovať o raných vysielaní, čiže ten tri mesiace som v podstate spala nejaké 4 hodiny a proste pracovala nonstop. A v tom čase prišla táto ponuka, oslovili ma cez Headhunter čiže nezávisle, ja som tej inštitúcii nikoho nepoznala priamo. A, a možno to bolo takéto prelomové rozhodnutie, že som cítila v tom čase veľkú únavu už z, toho, z tej novinárskej práce a povedala som si, že e, asi čas trošku e, nastaviť si normálne životné tempo. To bolo vtedy v tom čase e, pre mňa takéto rozhodujúce, prečo som sa pre tú zmenu rozhodla. A vlastne v spomínanej inštitúcii som bola 4 roky a následne v zdravotníctve. A oddychla si si tam? O... Skúsim na to odpovedať tak, že oddychla, no. Bol to taký, nazvem, korporátny režim. A zistila som, že byť pre mňa 8 hodín v práci ma nenaplňa. Hmm. Tak by som to zhrnula. Čiže mňa po štrajku lekárov zachránil pôrod, teba na chvíľu banka. Čiže som sa vrátila potom naspäť do šfungu a mňa to baví proste, aby sme, aby sme naozaj robili veci, ktoré pomáhajú ľuďom a, a aj výzvy, akčné veci a podobne, čiže... V som v tomto nastavení, ako som, som v tom doma, hej. O, takže tak. Úplne prejdem na začiatok, pretože ja si ťa pamätám, uh, takéto prvé evidovanie ťa je tiež zo štrajku lekárov, ale ten bol ešte... Uh, tých bolo viac, hej. Áno, áno, ten bol, ten bol akože jeden z tých prvých, kedy sa ešte hádzalo, myslím, plášťami bielými. Neviem, ano, či si to pamätáš. Prečo si Prečo si, si sa vtedy rozhodla vlastne pre zdravotníctvo? No... Keď som prišla do správodajstva, tak bola mi boli mi ponúknuté dve oblasti. Buď, že sú voľné, povedal vtedy, vtedy šéf redakcie, že sú voľné ako keby sektory. No najprv nastupuješ ako neutrálny hráč na všetky témy. Hej? A potom teda, keď vidia, že fajn, tak vlastne rezortne ťa ukotvia. A, a boli voľné vtedy, že ekonomika a zdravotníctvo. No ekonomika v tom čase, ja som mala 20 rokov, hej. Hm? <laughs> Hey, Tom, že to, máme podobne. to si netrúfam proste ako náhade nejakého šéfa nbs alebo podobne 20. A tak, potom, že zdravotníctvo a hovorím, že, že, že uh, moja stará mama, tá druhá, mám obidve babičky, ktoré žijú, uh, tá je zaočkovaná, táto druhá, o ktorej idem hovoriť, je lekárka napríklad. Hey? Čiže mne tá oblasť zdravotníctva nebola úplne cudzia a, a uh, nejako ma to tak spontánne, to je ten vnútorný pocit, Nejako proste som si povedala, že to zdravotníctvo by mohlo byť fajn v tom čase, keď som vlastne začínala v tom spravodajstve. Tak, jak teraz som ti povedala, prečo som sa rozdala pre zmenu, čiže že to zdravotníctvo bude byť fajn. Faktom ale je, že ja som aj na seba dosť prísna, že zorientovať sa v rezorte zdravotníctva a naozaj poznať súvislosti bez toho, aby, aby človek len trošku že tápal, mi trvalo asi pol roka čo to keď je som, dosť krátko? Keď som začnal, no, ako aby človek začal chápať uh, tie základné súvislosti. A pamätám si na prvú tlačovku pána ministra Zajaca ešte. No, on bol na novinárov veľmi prísny, ale zase uh, bol to odhodlaný človek, ktorý chcel reformovať zdravotníctvo, hej? No a ja som tam prišla na prvú tlačovku, proste mladá žabka, hej, a, a teraz e, bola prebehla tlačovka a teraz na záver tlačovky, vtedy ešte pán minister, teda zajac, tam pekne išiel jeden po druhom novinárovi, každého tam džubalo, že čo sa mu nepáčilo. A ja som tam bola úplne nová, čiže ku mne akože e, potom sa on po tlačovke prišiel, sa pristavil a tak povedal. na to si dodnes pamätám. No, pekná ste ale ešte si to musíte doštudovať. <skláva> tak som to z jeho strany brala, že fú, lebo tí ostatní novinári obišli o mnoho horšie po <skláva> tej tlačovke. A, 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 tak, no. Takže to, bude, to som teraz chcela tak trošku odľahčiť, že a to zdravotníctvo nie je jednoduchá oblasť, že naozaj tomu treba rozumieť. A pamätám si, že keď som niekedy mala dovolenku, tak kolega išiel zastúpiť niekto z redakcie, kto bol taký ten neutrálny hráč, nazvem to, tak išiel na tlačovku ho pamätám si dodnes, že úradu pre na nad starostlivosťou. Hej. A potom mi volal zúfali v tlačovke, že počuj Zuzi, ja neviem, či tá to tlačovka bola po španielsky, ale ja som ničomu nerozumela. hovorím, tak pošli mi tlačovú správu, pozrieme sa na to a vysvetlila to som v súvislosti. Naozaj to zdravotníctvo nie je jednoduchý sektor. Hej, naozaj tam treba tie veci trošku navnímať, aby človek vedel aj objektívne informovať. A myslím si, že ty to robíš ma aj veľmi dobre. Aj tvoje kolegovia. Ďakujem. ďakujem. Uh, povedz mi, uh, keď, sa teraz, keď už teraz odchádzaš, už sa môže vyjadriť trošku inak. Uh, vidíš uh, nejaké, nejaké svetlo na konci tunela, čo sa nášho zdravotníctva týka a refóriem, dajme tomu? Ja sa snažím byť aj keď druhý nevidia to svetlo na konci tunela, byť stále aspoň minimálnym optimistom. Čiže ja verím, že zdravotníctvo sa podarí časom zreformovať. Je to ale horizont minimálne desiatich rokov. Nepodarí sa to určite hneď, lebo máme za sebou pandémiu, ktoré mnohé procesy zbrzdili. A verím, že áno. A skutočne to nesmierne zdravotníctvo potrebuje. Čiže ja verím v to, že každý aj nadchádzajúci minister zdravotníctva zoberie tie opraty do rúk a jednoducho bude sa snažiť pracovať pre ten rezort. Nie pre seba, pre politické zviditeľnenie, ale pre ten rezort. A verím, že zdravotníci na Slovensku si skutočne v budúcnosti zaslúžia a budú pracovať v tých podmienkach, ktoré vidíme vo filmoch alebo v seriáloch. A verím v to. Mne otec zomrel pred dva pol rokom na akútnu leukemiu a to som pracovala ako vtedy ako šéfka komunikácie a hovorkyňa ministerstva zdravotníctva. Čiže jednoducho verím v to, že pacienti, ktorí uh, budú mať aj onkologické ochorenia alebo veľmi vážne ochorenia, dostanú šancu na to, aby skutočne mohli zabojovať o život a, a jednoducho, že sa nám podarí zachrániť viac životov. Hmm. Uh, poďme k tvojmu voľnému času. Ako ho tráviš? Kedy si som behávala, počas, počas pandémie už nemám energiu až tak nabeha, ale postupne znovu trošku začínam, lebo beh je fajn, na taký aj ako mentálny oddych, oddych to nazvem. A teraz som sa zimu lyžovala, máme chalupu rodinu na Liptove, takže od detstva chodíme lyžovať na chopok, takže tam som si chodila oddychnúť cez víkendy, vám pozerať maminu na Mijavu, na kopaniciach. A to ty si mievačka, akože echt miavečka. Nie, nie, ja som rodina Trenčanka a keď som mala 12 rokov, sme sa presťahovali s rodinou na Mijavu, lebo maminín sen bol žiť v rodinnom dome. A teda naskytla sa možnosť na Mijave. My sme bývali v Trenčine, ja som rodina Trenčanka. A tak sme sa presťahovali, mali sme psíka a tak. A to bolo také, že vlastne naši si splnili sen. Čiže nevypráviaš, hej? Že som že si tu nie. <laughs> niečo, ale teda nič. Dobre, musím nie. skúsiť niekoho iného hostia zo záhoria. Teda. Uh, Zuzi, uh, čo si chcela robiť, keď si bola malá? Novinárku. Chcela si robiť toto? Novinárku. Vážne? No, ja som to tak mala. Ja som si vyrábala aj časopisy doma, keď som akože už na škole bola tak, hej, no. A potom si sa rozhodla akože plynule žurnalistika, mm -hmm. že to musí byť? Nemenila by si? Nie. Všetko že... vlastne, čo som v živote urobila, aby som nemenila. Všetko sa vždy dialo tak, ako sa malo udiať a vždy nám to prinesie niekedy odpoveď trošku neskôr. Nemenila by som? Nie. Som spokojná, ako sa to všetko vždy vyvinulo. A nebojíš sa, že odchádzaš do rezortu, kde je prevaha mužov? Nie. Pretože muži sú racionálni a podľa mňa sa s nimi dobre robí. Ja dúfam, že sa ti s nimi bude dobre robiť. Je mi ľúto, že odchádzaš zo zdravotníctva. Budeš nám určite chýbať, ale verím, že ste našli dobrú náhradu za teba, ktorou je Petra Lániková. Ak sa nemýlim, terajšia hovorkyňa UMB. Budeme jej držať palce. A no, želám ti len to najlepšie. Ďakujem. A hlavne teda, aby tá komunikácia na ministerstve vnútra do, čo do najlepšie a aby sa tie šumy o tom, že je ťažká komunikácia s ministrom Mikulcom, teda nepotvrdili a že to jednoducho zmákne. Presvedčím vás o tom, že je v pohode. Ďakujeme veľmi pekne. <rý> Ďakujem veľmi pekne. Mojím dnešným hostom bola Zuzana Eliášová. Pekný deň.